sa stále motá. Aký to má vlastne zmysel sama teraz? Nedýchaj. Veď všetko je dnes relatívne, v systéme je niečo chybné. Pravda a láska, že zvíťazí, je žiaľ naivné. Ja na jednu farbu neverím a vôbec nie tomu, kto zavelí, že len tento smer je správny a jediný. Lebo nič nie je čierno-biele, nič nechutí rovnako, aj keď tu boli znešené ciele, tak len na oko. Yeah.